Čaute ľudia, moje meno je Kevin a ja vás vítam u ďalšieho videa. Dneska je to tutoriál po dlhej dobe, neviem, natáčam už za 2 týždňa, takže to je dosť. A dneska by som si chcel natočiť tutoriál na shadery, lebo pýtal to môj spolužiak a natočím to aj pre vás. Hrozne vám ďakujem za 41 odberateľov, to je skoro nemožné. No akože ja viem, že som malý kid, podrbaný, že neviem ani točiť, ale pre mňa to je fakt nemožné, že to je hrozne veľa. No, ja to tu nebudem predĺžovať, som malými, tak ja sa môžem rovno do toho pustiť. Tak dajme si Google a do ňoho si dáme Optifine Net Download. Čo vám vybehne je Optifine a tam vám ukáže na verzie. Vy, ako si verziu vyberete, tak dáte download. Ja už mám to na 1.10 dvojke, mám to HD UD4. Keď si to downloadnete na nejakú toto verziu, tak vám sa to nainštaluje, ja to mám na 1.10 a vám sa ukáže takáto tabuľka. Vy dáte 3 bodky, to, že kde si to chcete ukladať a vy si to nastavíte. Potom dáte install, ja už to mám nainštalované, takže to zruším. A potom môžete otvoriť váš Minecraft, neviem, v akom to máte vy prípade, ja mám však inému. A dáte si edit profil a tam budete mať už 1.10.2 Optifine, no proste na akú verziu si to dáte. Potom dáte 1.10.2 Optifine a dáte save profil. Teraz sa to bude chvíľku načítať. Neviem ako dlho, ale len trošku. Takže budeme čakať. Ja to dám na malú obrazovku, myslím si, že to vidíte. A vydáte Options, Video Settings a Shaders. Potom vy tam nebudete mať nič a vy pôjdete na tú druhú stránku, dáte Minecraft, Textures and tam sú shadery na sťahovanie a vyberete si nejaký shader, mne už to je jedno, aký si vyberete. Vyberete si jeden shader, keď sa vám stiahne, tak prídete, dáte Minecraft, Shaders folder, čo sa vám otvorí shader, no že je zložka so shaderami a vy toto, čo sa vám stiahlo, čo si vyberete, pretiahnete sem. Takže sem a zatvoríte. Potom dáte Minecraft, dáte Done a idete zase do shaderov a ja si nejaký zapnem, takže to bude trošku trvať. Dáte Done, Single Player, ja mám Skyrunner tam nejaký, čo som si stiahol mapu a vidíte, že tie shadery sú tu, že mi to ide v pohode so shaderami, takže ja sa budem s vami lúčiť, takže dajte pod videjko like, nezabudnite dať like, po prípade odber a keď chcete môžete mi dať aj dislike, hlavne koment, zdieľajte moje video a ja sa s vami lúčim, tak čaute.